Ahojte, že si tu Macík a dneska si ideme zahrať Retail Tycoon zase. A keďže byli v prvej časti, tak nemáme stresu. Si fakt vlastne ja musím dať auto. Takže musíme si počkať, neviem na čo toto točím. Keď si musíme počkať. Že tu máme takto hovadiny. Tu máme frajera, tu máme korn a náš obchod not bad, hej. Jak sa bude volať náš... Toto není dobré. Tak. Lidl. Ja chcem Lidl. Tak máme Lidl, Mint Color, čo mali doma nejaké takýto, že všetko máme Berenger. Wow, musíme počkať, kým sa nám zarába veľa peniazy, ale keď sa nám všetko to vykúpuje, tak budeme musieť začať novú vec, čo sa mi docela nepáči. Už máme tak pekne rozrobené. Prosím, kupujte veľa. Kúpte si cukríky. Čo? Kúpte si cukríky. Dobre, toto asi nikoho nebude baviť toto video, lebo... Pretože sú basket a my všetci píšu, čo to je, prosím. Že napríklad... nebudeme zapínať. Ty chceš basket, ale určite si už niečo kúpiš, že? Lebo taký super. Máte to vypadá sa to, vy ste to vykúpili. Že tam ešte niečo mám. Dobre. Pohľad som sa pokakal. To tam môžeme dať jablíčka 11 a hrušky. Tak to bude super. Potom už asi nič nemáme na tieto veci. Možno iba snacky. Donuts. Na cerálie by som dal tie čipsy. A teraz by tu mali kupovať viac. Budeme dúfať. Kupujte, to je také super potrebné, ale ja by som toho veci dal sem. Ale nejak to rozdielime potom. Kúpte si najlepšiu vec na svete. Valentine's update. V obchode Valentine's update. V obchode... Máme tu donaty. Máte tu... Prečo by si ty Dobre, nezobrať. Oni niekto sú, hovorá. Máme to jedno parkovacie miesto, čo je trošku na nič. Kúkneme sa, že tým by sme mohli nejak, aby nám viac dávali veci. To vlastne ničím, čo? Ja potrebujem... Jak sa ide hore? Tak? Nie, takto. Ja potrebujem kúpiť... Tak nie. Čo? Tak a neviem, kde sa kupuje rov, takže... Koľko sa ide? Keď kúpime auto, tak by sme to možno aj kúpili. Či to stojí 2000? Toto je iba 50. 500. Ale tak som to sem. Budete tu mať košíky, aby ste toho mohli kupovať viac. Tak som to tam dal zle, že? Dobre, no, mali by sme niečo také zarobiť. A to si zbúraš košík. Jej, ideme si kúpiť. Dobre, no, chápem. Takže toto odíde. Toto príde. Ja do toho musím kecať, aby
prostě něco, aby vás to bavilo. A uvidíme, či to nejsou, já budem sekovat. Nejsou Robert? Nejsou. Tak, vy si můžete vybrat. Vyčistíme. A tu máš snacky, to, keby tu prešli děcka, tak ty snacky sa to vypredajú, lebo jak keď som bol kido, a tak, ne kido, ale tak teraz to robím napríklad, ale no, už ne, lebo tak. A ja sa pozriem, či náhodou som si toto možno kúpil, ale ja som si to kúpil, ale ja to nemôžem zobrať. Pozrite si určite prvý diel, ako sme vymazali super auto. Ale asi mám plán. Si vedieť aký? Kompletne všetko. Ne, nechcem nič vymazať. Iba toto chcem vymazať. Neviem za koľko. Za veľa. To si nikto nevšimne, že? Tam všetci môžu chodiť. Ja potrebujem 5 000. OK, takže už ideme naspäť. Aj s našim nákladom. Možno, že tam to bude dávať. Nestalo, že ne? Či ja potrebujem, ani neviem, kde to je. Že potrebujem tieto tupé dvere, čo stoja dvojnásobok mojich prachov. Dobre potrebujem. Áno. Musíme sa vynájsť takto. To nemôže ísť naďalej. Už si berú naše. Tak toto môžeme popredávať ako totálni dementi. Ale však čo? Čo si povedal v prvom dieli? Každý sa raz učí. Takže ja potrebujem dvere. Aha. Chápem. Ale to nikto nerieši, že? Tak. A to môžeme nechať. Tak a môžeme zase začať náš príjemný dník. No, tak. Aplíčka sem dáme. Tu máme videohry. Dobre, že som to tam dal. Ale zarobíme možno viac prachov vďaka tomu. To je dobré. Tak, zoberme toto. Bears. A melóny som ešte dám. Dobre, no, tak. Konečne môžeme toto trošku rozbehnúť a nemusíme iba... No, už toho nakupujú veľa. Baby! Ideme si pozrieť. Toto môžeme natočiť, ak chcete. Toto mu nechápem, to vy môžete v komentároch vysvetliť. To za mňa také super staré banger hry. No, tak vypadni, keď si nič nenašiel. Robím si srandu, ale chápeš. Tak, že obchodne je najlepší a tu nám podľa mňa klesli hviezdičky. Happy, go, lucky. Open, jasne, že open. Obchod sa otvára, teraz toho kúpiš veľa. Hihi. Dobre, to je dobré. No to idem zavesiť pupkom. Pupkom sa idem zavesiť. Pupek. Ale autíčko máme. Čiže dosť dobré. No, tak. Prečo nič nekupujete? Však pozri, jak to ten chudák stojí. No to sem napríklad. Pozri, jak ten chudák stojí a ty si tu vyberá. A ľudia čakajú.
Dobre, tak počkáme chvíľku, kým sa na toto trošku rozjede. V ďalšom dieli budeme zväčšovať obchod, bude toho strašne veľa v ďalšom dieli. No, ďalší diel bude pekne dlhý. No kúkaj, oni vojdu takto sem. Že jej, poď, Matias, ja neviem, jak sa voláš, ale poď, ideme si kúpiť nejaké veci. Ale dobre, ja vám idem kúpiť veci, dobre. 150. Kúpim takto. Au, pšuška. Tak. Ok, tak tyko čokolády by som mohol kúpiť, ale... Takže tu. Dobre, tak sme tu. Unloadneme si trak, ideme si naložiť. Čo tak oni to kupujú ako život? A poviem, za čo sa to predáva. Môžeme to dávať iba beans, dáme tu aj sup. No to neviem, čo som všetko kúpil. Nepamätám si. Tu môžeme dať candy. Tak, tam som to úplne nechcel dať, ale máme tam Snickersku aspoň. To je dobré. No. Stavať. OK. Tak to by sme to asi mali. No, toto by bolo všetko a čaute, vidíme sa pri úplne super dieli, kde rozširovať obchod. Čaute!